hral? Na 5, 5, 6 je voľná. Dobre. 57. Na stôl číslo 5 Veselovský Kubala, na stôl číslo 6 Buľovský Rufus. Na 5 Veselovský Kubala, na 6 Buľovský Rufus. Ty si Vesteriak, čo? Už si dohral, to bol prvý zápas. Čo ťa zavolal? Teraz postupne. Už máte na 3 stoly, na malé finále 3 stoly, na veľké finále postupne to púšťame. Musíte byť len trpezliví. A ja som trpezlivý. A ja musím. Veselovský Kubala na 5. Bravo, Kubo. Bravo, Kubo, bravo. Áno, prosím, si budem rád. Ešte bude hrať. Tu, ešte jeden zápas. Čakám, jak ešte nás bude hrať. Martin. Tu, Stýl, dobre. Ty si Cálik či Cálina? Cálik, dobre. Necúvaj toľko, necúvaj, to je namotaný tospin, na čo ideš dozadu? Na stôl číslo 4, Juráš Čepel Martin. Na stôl číslo 4, Juráš Čepel Martin. Áno. Čakajte, ste v poradí. Čakajte, ste v poradí. Sústreď sa. Poďme, Lukáš, servis, poďme. Dal sa dva viacej. Teraz vypustíme tento čtvrtý kolú. Oni všetci už odídu. Hej. A už tam ostane 6 kolov, už to bude rýchlejšie. Dobre? Hej. Takže musíte trošku byť trpezlivejší. Ja som trpezlivý, musím byť aj vy. Prosím. Juráš, Čepel Martin Aško. Pozor na to, pozor. No rozohrať, to bol hodený servis, rozohrať. Hodený servis.
Kupko, hore vyššie, Kupko. Hore vyššie. Dobre, dobre. Poďme, ukáž do loptu. Príjem, Kubajs, príjem. Od príjmu sa to odvíja. Najlepší príjem. Príjem, príjem, príjem. Bravo, Kubo, servis, stále koncentruj. Ole. Dobre, rýchlejší musí byť na tej lopte, rýchlejší musí byť na tej lopte. Nemusíš zakončiť, daj. Nechaj ju vyskočiť, nevleď do nej, jak kombajn. Jedem. Nástroj číslo 3, Bujak, Šuk. Nástroj číslo 3, Bujak, Šuk. Servis dobrý, Kubo. Dobre. Natiahni. Okáždu, poď. Kubo. Len rotáciu vymyslí. Bravo. To je starý aj. No, samozrejme. Ale funkčný. Vidíš, aj teba tam vidno. Áno. Teba tam vidno. Hore, už dopredu. Hore. Poď, sústreď sa, hraj. Stále, koncentrácia. Nástroj číslo 6. Bravo, Kubo. Emila Nádhera. Calík na 6. Posledný zápas pre obidvoch. Na 6. Emila Calík. Dobrý servis. Poď. Spodok. Bravo. Dole. Hore úraj. Kubaj. No, má si zahušila pán. Ja by som sa sám zahušil. Ja som zahral rukou. Hráš pored. Ja som myslel, že mi presneš. Hore, Kubo, hore. Daj si. Tlačíš na ňu, dole. Poď.
poď. Ty, pri stole, Kubo, nepadaj dozadu. Dobrý servis. Poď, vymysli. To je jedno. Bravo, Martin, bravo, Jakub. Špekuluj, poď. Postav sa lepšie. Dobre bolo. Príjem robí výmenu. Poď si za ňou, keď je krátka, Nástroj číslo 5, posledný zápas. Čepelová Mária, Ruška Richard. Nástroj číslo 5, Čepelová Mária, Ruška Richard. Posledný zápas. Kubo. Sem, dlhý. Prečo? Kúkaj, prečo? Ktorý si? Kde si? Ešte máš servis, pohoda. Neponáhľaj. Na päťku Richard či Ivan? Richard. Pani? Áno, Richard. Nevadí, dobrý stav. Posledný zápas, áno? Uvoľnenie. Bravo.